Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte v novom vysielaní s vami a ja pre vás, v ktorom sa dnes najviac venujeme aktuálnym udalostiam v našom prostredí. S predstaviteľmi Starej Pazovi v pivnickom poli si zaspomíname na tento festival a ich dojmy z neho. Pred nami je však ešte jeden festival a to je diel, ktorý bude 10. decembra v sobotu a už v nedeľu 11. decembra v Pazovskom spolku sa uskutoční Vianočný bazar. No predstavíme vám aj jednu zručnú spoluobčianku, ktorá sa venuje výrobe ozdôb na torty. V adventnom období sú zaujímavé programy aj v Slovenskom evanjelickom kostole a sú to iba niektoré témy, ktoré sme pripravili na dnes. Na základnej škole Jana Čajaka v Bačskom Petrovci v sobotu sa konal už 13. v poradí seminár pre žiakov z rozličných vojvodenských škôl s vyučovacím jazykom slovenským. Zároveň tam prebiehal aj aktív učiteľov slovenčiny, ktorého témou bolo zosúladenie kritérií známkovania pre slovenský jazyk a literatúru pre vyššie ročníky v rámci jednotlivých našich základných škôl. Na Petrovskej základnej škole v sobotu prebiehal zaujímavý seminár pre žiakov zo škôl so slovenským vyučovacím jazykom z Vojvodiny a keďže spolu so žiakmi pricestovali do Petrovca aj ich pedagógovia, konalo sa tam zároveň aj pracovné stretnutie aktívu učiteľov Slovenčiny. Musím povedať, že podklad všetkým seminárom je vlastne tá Slovenčina, to jazykové, upevňovanie jazykového povedomia, jazyk ako slovenčina ako základný učebný vyučovací jazyk. Takže kvôli tomu je však vždy aj stretnutie aktivov učiteľov slovenčiny. Témou stretnutia bolo zosúladnenie kritérií známkovania pre slovenský jazyk a literatúru pre druhý stupeň základných škôl. Teda slovenskí pedagógovia pri tejto príležitosti vypracovali jednotné kritéria pre známkovanie, čiže zosúladnili kritéria, ktoré každá škola už mala. Kritéria vypracovala Anna Hrková z Kovačickej základnej školy a aktívom predsedala poradkynia pri ministerstve školstva a predsednička výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Tatiana Naďová. Čo sú to vlastne kritéria známkovania? Teda uh, učiteľia si majú vytipovať na začiatku školského roka, koľko známok žiaci budú mať v priebehu celého školského roka a presne teda koľko v prvom polroku a koľko v druhom polroku a čo presne sa hodnotí. Teda hodnotia sa samozrejme ústne odpovede, hodnotia sa písomné práce, uh, ďalšie slohové práce, domáce úlohy, umelecký prednes, domáce čítanie a všetko vlastne to, čo... Učiteľia považujú za dôležité prihodnutie žiakov. Inak tieto navrhnuté zosúladené kritériá ešte majú byť schválené zo strany Odbornej rady pre schváľovanie kritérií na zasadnutí tohto odborného telesa. Festival slovenských ľudových piesní v Pivnickom poli, ktorý sa organizuje od roku 1966 v tejto dedine, je naše najstaršie celomenšinové podujatie. V tomto roku na 56. ročníku stretnutia v Pivnickom poli počas dvoch súťažných koncertov odznelo úhrne 56 ľudových pesničiek prednese 28 skúsených a menej skúsených spevákov. Boli tam aj staropozorčania a my sa v pokračovaní venujeme ich spomienkam na pivnický festival. Mária Bzovská zo Starej Pazovy má pekné dojmy z 56. festivalu Stretnutie v pivnickom poli, na ktorom sa zúčastnila poprvýkrát a vyspievala si tretiu cenu. Atmosféra tam 4 dní bola uh ako keby sme sa všetci prišli zabaviť a nie zavodiť. To, to všetci môžu potvrdiť. Takže získala som veľa nových priateľstvov a naozaj to, to dopadlo tak, že, mám jednu spomienku pre celý život. Čo si spievala, ako si sa pripravala? Spievala som dve piesne, jednu ťahavu na doline stála. Tie obi dve piesne som si nejako tak rýchlo zvolila, lebo neskoro som sa prihlasila a všetko to tak rýchlo dopadlo, že som ani nemala veľa času rozmýšľať. Uh, takže tu na stála, to bola moja žiadosť, lebo nejako tu pieseň najviac cítim uh, a mám pocit, že aj ľudia tú emóciu vo mne spoznali, keď spievam tú pieseň. A keď je druhá v otázku, tu som sa už premyšľala, mala som nejaké alternatívy, ale mama mi jeden deň prišla s piesňou Tie pazovské zvony, verzii Jani Verešovej. Spamätala ma na tú pieseň, ja som raz počula a to bolo to. V tomto roku súťažilo 28 účastníkov a podľa ocenenia poroty, ale aj samých interpretov, kvalita bola na vysokej úrovni. Sama odborná porota na, na zasadnutí povedala, že mala takú ťažkú a namahavú prácu, že Udeliť iba tri ceny na nás skoro 30 spevákov bolo naozaj námahavé, takže sa naozaj teším aj na, na, na tú treťú cenu, veľký úspech. A čo si mala oblečené, aj to sa hodnotí? Mala som e, dva kroje, za tú za smutnú bol taký tmavý, smutný kroj a za tú veselú už sa vie, taký ružový, ružový, kvietky a tak. Mária hovorí, že by sa chcela znovu zúčastniť pivnického festivalu, lebo je to miesto kamaráčenia, dobrej nálady a ústretavých hostičeľov. Ja sa názvam, že, že, pôjdem, aj že, že, tentokrát budem mať príležitosť byť tam ubytovaná. Tohto roku som bohužiaľ nemohla zostať a verím, že to má nejaké svoje čary tam, tam pobyť ten 4 dní. Bolo mi žiaľ, že som nemohla tohto roku, ale verím, že najdúci bude. uđe tako. Te razvijem na, za, za buduce, čo sa hljada, takže, takže budem še vjaci pripravena. A čo se to žijada? Čo sa, gdje si misli že bola možno hiba, ali bo naozaj Martina Agarska bola taka vynikajuca? Naozaj, už, už treći rok za, za radom, ali aj sama odborna porota nam povedala že su to iba nijansi. Všetko su to nijansi, tije prve tri cenji že, že, že se tak ťažko rozhodli, komu, ktorá prípadne, takže niansi. Pazovská pieseň je trochu iná ako v ostatných prostrediach. S piesňou Na doline stála Mária si bola vyspievala prvú cenu na festivale Rozospievaný s riem. Venuje sa aj súčasným skladbám. Hovorí, že ľudovky sú jej v srdci. E, nejako tie ľudové, to som zdedžila a to nejako mám, nosím v srdci. E, na to bude niekde tu vo mne tiež tie, tie zábavné, s tým som odriasla, spievam aj idem dnes. Takže to je tu všetko niekde na, na istej úrovni. Daniel Molnár, druhý predstaviteľ Staropazovského spolku hrdinu Janka Čmelíka, získal cenu za najautentickejší kroj a tiež sa rád podelil s nami o svoje skúsenosti z festivalu. Tiež vystúpil tam prvýkrát, ale za sebou má rozospievaný sriem, ako aj vystúpenia na rozličných programoch. Spolupracoval s Vladislavom Forgáčom, vedúcim Pazovského orchestra. Chcel by som sa na touto príležitosťou aj poďakovať lebo nie je to naj ten najsvobodnejšieho času pre, pre, pre spev. Pre, My sme môžem povedať, že sme sa, na pojem, dosť, dosť dobre pripravovali, dosť veľa času, tak raz, dva, raz do týždňa sme sa stretli, rozprávali a pripravovali, koľko nám to čas dovolil. Vždy je najťažší začiatok a to je práve výber piesní. Práve tých, ktoré sa interpretovi páčia, ale aj ktoré cíti a ktoré mu zodpovedajú. To bolo veľmi dobrým našim rozmyslieť. pače njektore moje pjesme, ktore bi sam ja celo spjavljati, jer je Vladislav Ravi, to nje bi, nije bolo bi to tak za drugih. Drugim bi se nije pačilo, nije bi možno salje, on, on sam ma, nalaze velike iskuse nosi, je mačo bi se čo bi pojedali umjelci, ima veoma, veoma dobro uho, a je počuje kto komu nijaka pjesma lježi. To bo ovo vas i najveći ten prvi cah, ktorej bio veoma, veoma dvolježiti pred nas. Vybal sam si prvu pjesenj, takvu rihlejšu, aj tam dolu pri Tichom najku, alebo aj tam dolu pri Tichom Dunajku. To nie. nie, je dôležité. Druhá pieseň bola uh, pod obločkom tá bola taká ako ťaháva, taká paráva pázovská, ktorá bola oveľa namáhavejšia. To bolo na čím vedieť, odspievať to. Ja som neveril, že my, ľahko si myslí, že to spievať nie tak ľahko. Ja som trikrát odspieval a nemohol som ani do dachu prísť, sa preznojím, to nie je to len tak. Nevedel som, dok som neskúsil správne spievať, ako, ako, čo sa patrím, čo sa má spievať, patrí. Čo si si obliekol za pomoci jej? Aj e, tu by som tak chcel poďakovať Zlatkovi Rumanovi a spolku, pretože som kroji si ako zadovážil zo za spolku. Prvý večer som mal obečený ten svadobný kroj, ktorý nosili zváčovia. Ten sa mne osobne sa veľmi, veľmi viac páčil. A druhý večer som nosil jeden taký ako pulover, Benezuke a aj tie ako, ako gazdovské nohavice no. a čižby. Mne sa osobne ten druhý večer ani tak môj vec nepáčil. Kroj pre, môjho vkus nebol mi niečo, ale porota vravila niečo iné, im sa, im sa to pačilo. A môžem povedať, že som mal aj taktiež na hlave kalab, a i pjer ko sam si našao tam god njega kamerata, znaju smo sad smo se spoznali, a reći, se možemo požičati tem, tem pjer ako pa prej prečo nije, ja mislim da možno je to pjer ko prisposobilo k tomu, da me dostali še jednu odmenu do pazovi. Aj Daniel získal nových kamarátov a na pivnicu si spomína iba po peknom, takže by chcel znovu tam odísť, lebo účasť je veľmi dôležitá a vzácne sú všetky chvíle, či už na javisku alebo mimo neho. Môžem povedať, nechcem byť patetický, ale môžem povedať, že že to väčšia je odmena, keď sa spoznal tých nových kamarátov, nových priateľov. Bol, bol som tam ubytovaný u jednej rodenia, čo môžem povedať, že ma to viac, veľmi ma prijemnje prekvapilo ako oni ubituju, ako, ako sa očim je sprava, ali ja sam ne mogu veriti što mi je, to mi je razli, pojem pravdu, to mi je veća odmena i cena že sam takih dobrih ljudi spoznala ako ću oni, ako ta odmena. Zo pazovih pivnici vistupila i Martina Mitnaverova, povodom Boljevčanka, ktora tentokrat predstavovala Boljevski spolog Slatković. Je zaujímavé, že aj ona je účastníčkou a víťazkou festivalu rozospievaný s riem, no do pivnického poľa teraz odišla poprvý krát. Mala podporu svojej rodiny a najmä manžela Mária, ktorý jej aj pomáhal v prípravách. Volali ma zo starej pázove, ale keďže bolo <laughs> veľa e, spevákov e, zo starej pázove, môžu len dvaja ísť, tak ja som potom povedala, že pojdem ako predstavovať Sladkovič z Uh, moje zážitky sú fenomenálne. Uh, festival ako festival je organizovaný super. Uh, dlho to trvá, tri dni, ale aj troška je, ako, ako by som povedala, <gloro> náporno. No, ale... uh, bolo mi način sa zorganizovať aj skrze deti, aj, ale bolo to pekne. Do mňa sme svičili. Môže sa povedať, že som bol jej mentor za, to, za tento festival. Uh, spokojni smo ako, ako, to všetko dopadlo. Uh, predovšetkim ako Martina od, odspjevala. Uh, a htio bi smo ešte pohvalić uh, samotnu organizaciju, orkestr, ktorý je na, na, na vysokej úrovni, i uh, ve, veľmi dobra spolupráca s njim. a ako ste si volili piesne? Lebo Martina predstavovala Boľovce a tu je teraz v Pazove. Ako je to vlastne, Martina, ktoré sú tebe piesne bližšie? Sice sa podobajú, ale majú Bolovce svoje piesne. Čo ste si si zvolila? A ja som vybrala tak veľa, čo pomedzi. Uh, spievala som Žiadna mamka nevie. Tu pieseň mám tak veľa ako rada, lebo mám dve cery, Žiadna mamka nevie, na čo dceru chov. Aj tak mám ju rada a druhá pieseň bola a v tej našej záhradenke. To tak sme dovena vybrali, aby bola troška ťažšia. Veľký je výber, aj le je to veľa neodspievaných piesní, aj veľa e, až teraz po, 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 samom festivale už voľako rozmýšľame, možno byť za nárok, že ktoré piesne by sa to dali odspievať, a je veľ, veľký počet piesní. E, Martina spievala sa, neviem, či sa to ani, ani pazovské, ani boľovské piesne, ale hlavne radili sme, na, na, uhodíme voľaké pázovské, uh, pazovské aj boľovské, uh, technické prvky, ktoré by, ktoré by uh, približili tú, pieseň pázové čiže boľovcom. A teraz už budeme vidieť, za, za nárok si už pomaly hľadáme piesne a budeme vidieť, či, či budeme bude mať voľu ísť ja na rok a môže byť aj ja. Čo znamená, už sa o tom rozmýšľam, práve keď si teraz povedal tie prvky, Pazovské, Volevské, ja smiem povedať, že ty si e, z rodiny, ktorá pochádza zo Slankamenských Vinohradov. Teda všetky prvky sú zmiešané, možno nejaký mix urobiť, aby to bolo dobre, alebo treba triediť, aby trvalý na tom, že to je naše a to je to a to je to? Pa, treba aj, aj trvať na tom, ale treba, treba z toho všetkého vybrať to naj, najlepšie. Takže hľadíme, že bi to by bolo dopadlo. Ten, ten mix, že by bol ako e, výťazná teraz. E, nje, Martina v sa, je, šta, samo govorila, že sa, sa, samom štarte že nie ide sa závodiť nejako. E, e, hlavne bola voľaká, voľaká skúsenosť. E, Speváci boli veľmi dobrí. E, konkurencia bola strašne mocná. goda zvy, ako čo boli učanka, ktorú pozdravujeme touto, E, príležitosťou. Aj hovorím, e, že kon e, konkurencia veľmi dobrá bola. Aj kto góda zvýsťazil alebo voľakú cenu dostal, mal to zaslúžené. Mário bol vedľa Martiny aj na javisku, lebo ju sprevádzal na harmonike a hovoria, že na tento spôsob si rozdelili trému a spoločne zažili ďalšiu peknú skúsenosť. Podľa nich, ako aj podľa ostatných účastníkov, festival má svoje čaro, lebo na jednom mieste sa zoskupí veľa mladých ľudí, ktorí majú blízko k tradícii, chcú sa kamarátiť a spievať. a o hudbe aj v pokračovaní. V Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade uskutočnil sa 18. ročník muzikologickej konferencie Slovenská hudba vo Vojvodine. Práve Ústav je miestom konania konferencií od roku 2009 a teraz sa nie v znamení komparácie zbierok slovenských ľudových piesní na dolnej zemi roku 2005 sa uskutočnil prvý ročník muzikologickej konferencie. O tejto doby sa konferencie konali každoročne. Idea vznikla z potreby odborne zadefinovať aktuálny stav slovenskej hudby vojvodinských Slovákov a o vypracovanie teoretického podkladu, ktorý vyplýva z tendencií spoločného rozvoja, je podmienený spoločnosťou a teóriou kultúry v tomto prostredí. My sme totiž jednu konferenciu už mali na túto tému v minulosti, ale bola zameraná len na našu Vojvodinu. Teraz trošku, ako máme už 18. ročník, trošku sme už ako dospievame polnolety, takže teraz sa trošku žírime aj na ten region. A všetko s cieľom, aby sme vlastne videli alebo zmapovali aj tých ľudí, ktorí to robia v regióne a možno, aby na základe aj tejto konferencie vznikla dobrá kvalitná spolupráca. Ľudové piesne v Chorvátsku, medzi Slovakmi sú ešte stále živé, hlavne v folklórnych súboroch, ale aj v rodinnom prostredí a snažíme sa to zachytávať jednak výskumom, terénom výskume, ale aj výskumom literatúry, ktorá bola vydaná na túto tému, teda prípravou bibliografie vôbec o Slovaku v Chorvátsku, s tým, že sú v bibliografii teda zahrnuté aj vydané CD-nosičky alebo iné zvukové náhravky. Máme materiály, ktoré sú vlastne v podobe gram, gramoplatní, takže takýto materiál sa snažíme zdigitalizovať. Je samozrejme jasné, že Slováci v Bulharsku si piesne neskladali, ale priniesli si ich zo Slovenska. Čiže vlastne ten hudobný základ tvoria pesničky z regionov Slovenska. Potom prieniky sú z dolnej zeme, cez ktorú teda putovali a samozrejme koncovou bodkou sú prieniky zase z toho bulharského prostredia. A my keďže sa snažíme nadvezovať na tradície, zachovávať tradície, zachovávať ľudovú kultúru Slovákov z Bulharska, tak sme natočili CD piesni, ktoré sa volá Piesne Slovákov z Bulharska s podtitulom Ninto od muška tu najkrajší kvet. A k tomuto CD sme už aj natočili dva videoklipy. Svojou účasťou konferencie postili mnohí hudobní vedci, choreografi, hudobní redaktori, dirigenti, skladatelia a mnohí ďalší z nášho prostredia a zo zahraničia. Slovenská hudba vo Vojvodine vždy v sebe zahrňala rôzne žanrovo-tematické rozdelenia a v ich rámcoch aj skladateľské, interpretačné, dokumentačné, výskumné, publicistické a mnohé iné aspekty. V našom vysielaní často pátrame a veľmi radi to robíme, keď objavíme našich spolupčenov, ktorí sú kreatívni, tvoriví, robia niečo pekné. A, a práve tento kvetok, ktorý mám v ruke, previedol na ksáre Polievkovej medveďovej, ktorá sa zaoberá výrobou práve takýchto ozdôb na koláče a torty. Sara, e, dobrý deň, Dobre ďakujeme, deň. že si nás uvítala u teba doma. E, kde sú začiatky týchto kvietkov? To som si všimla aj na facebookovej stránke, na tortách, teda odkedy ty to robíš, to je ozestné umenie. Od 2017. roka mama prišla na ideju, že by som ja mohla začať robiť tieto kvietky. My sme aj drog kúpovali tieto kvietky. A pre naše torty, tak som sa ja s so mamou dohodla, že, budeme, že ja pôjdem na túto obuku a že budeme robiť tieto kvietky. E, ty teda spoločne s mamou robíš torty, ale ty, si zvlášť, ty máš zvlášť na starosti práve tieto ozdoby, ktoré sú naozaj dokonalé. Je to veľká námaha, veľa času treba vložiť do toho? Áno, veľa námahy a času, na čím veľa týchto materiálov a talentu. A talentu. Keď si išla na to školenie, predpokladám, že to trvalo určitú si dobu, a že tam nemôžno všetko zvládnuť a že časom aj sama niečo vymýšľaš, tvoríš nové. Všetko to trvalo 8 hodín a jeden deň. Znači jeden deň, 8 hodín, všetko to myslí sa zvládnuť ten jeden deň a všetko je to na, na nás, ako my to ako my to pochopíme, ako naše ruky to zvládnu. A tvoje ruky to zvládli, ja by som povedala, že dokonale. Pa všetko je to praksa. Mm -hmm. praksa. Teda už takých 5 rokov potom robíš kvietky. Sama si vymýšľaš tvary, máš nejaké modely, ako to robíš? Máme tieto kasekáče, mm -hmm. ktoré sú preto urobené. Máme tieto vejnery, to sú silikóny, ktoré tvoria tieto a tvary takýchto kvietkov. Kvietko. Mm -hmm. A napríklad tento? jeden, táto jedna takmer kytička, koľko je času potrebné, aby si to urobila? Pa 6 hodín. Čo ti je v tom všetkom? Najťažšie sú mi drobné detaily. Uh -huh. Drobné detaily, tieto veľké kvietky sú mi najľahšie a drobné detaily, verte mi, že to najhoršie. Po mne najťažšie je robiť detaily. Zákazníci si zvolia, čo chcú, alebo ty im ponúkneš, čo máš? Pa jedno je druhé. Niekedy ja ponúknem svoje modely, niekedy robím po ich návrhu. A čo je teraz v trende? Všimol si, že v poslednú dobu sa torty ozdobujú tak akože jednoduchšie s tými koláčikmi, s čokoládičkami, ale v súvahe aj čokoládna dekorácia. Môže byť zdroj viac bolo tieto kvietky, viete, že aj mamiky voda, kedy robili tie kvietky, ale... Ja mislim že i to to moderne može vizerać keď se dobre urobi. Uh -huh. na to bijelu, na bijelu podlahu to iđe rebojako. Može, no. Može, nako na god. Podlaho ljemnag je kvet takto upečatljiv i on se bude vidjeti. E, maš niču pripravene? Pa može. a ja naučim od sjeba ovo da ću robiti? Može. Tede najprv potrebujem je ja svi vitvarovać to, a A potom už to nejako ja ide. Teraz vám pokážem, ako sa to robí. Uh -huh. Máme takto zmes. A keď je ten výrobok zakončený, si všímaš možno nejaké nedostatky? Niekedy si pomyslíš, že hmm. mohlo to byť inak? Na veky môže i lepšie. A evo, vidíte, táto zmes je taká. Inakšie ako uh -huh. fondant. Ona je, ona je baš za kvietky. Taká je rastegliva, čo by sa povedala. Všimne si, že v Pazove je dosť kreatívnych a usilovných žien, ktoré tak. sa venujú práve vypracovaniu a príprave koláčov a tort. Aj sú kreatívne, aj také mladé sa chcú ujať takéto práce? Pa neviem, baš mladé, ale ja som v tejto práci už dosť dlho, od ako som ukončila strednú školu, ja som s mamou v tejto práci. A ja som sa rozhodla, že je toto pekná robota, kreatívna, sladká a spolupracujem aj s druhými ženami, ktoré odo mňa objednávajú si kvietky, uh -huh. pa nerobím ja to len pre seba. Ťa uh -huh. to baví? Áno, veľmi, veľmi ma baví, aj mi je veľmi drago, že aj druhí vidia môj talent, že to teraz sa baš primečilo. tento rok baš mi pohla pekne robota a ide to všetko lepšie a lepšie. Verím, že mama ti je tu veľkou podporou. Mama mi je najväčšou podporou. Mama je tá, ktorá ma na veky ďalej a ty to, Sara, môžeš. Ja sebe nikdy neverím, že ja to môžem, ale mama je tá, ktorá do mňa verí. Aké sú emócie, keď robíš musí byť tu veľká trpezlivosť, alebo či to robí dobre tak na psychu, keď sa venuješ A Niekedy to... je to veľká tenzia, niekedy nie je čo som si ja zamyslela, a niekedy je to zabava pre mňa, mm -hmm. kreatívna zabava. Farby si vodiš sama, si povedala, vymýšľaš si tieto tvary, totiž máš tu na, robíš a na torty, ako sa to vši, vsúva, hlavne na tie slávnostné, svadobné, na ktoré torty sa najviac hodia takéto kvietky? Na svadobné, ja by povedala, že na svadobné, lebo sú také krásne, elegantné a myslím, že by za svadobné torty najlepšie pristali kvietky takéto. E, sú nejaké populárne farby, lebo to, čo sme aj hovorili pred chvíľou, že čokoládové ozdoby sú populárne, každá doba nosí niečo svoje, čo je v trende, čo si žiadajú, keď prídu napríklad na svadobnú tortu nejaké zvláštne farby, chcú rúžové, červené či. Pá, môžu byť také bľačie farby, biela, krémová a také farby. Mm -hmm. Rúže, orchidea, taková vodača. A už keď sme pri tých tortách... Aké sú chute teraz populárne? Čo sa žiada? Pa, všetko závisí od osobe do osobe, čo kto voli. Mm -hmm. Ale aj tak čokoládna, ovocnie, alebo kombinácia ovocne a čokoládne. Je to podnikateľská práca, sa môže vyživiť z toho, môže sa žena zaoberať iba týmto. Nie, nie. Ja myslím, že ľudia nevedia, keľko náčin tu trpezlivosti, talentu a času. a mislim že se to dovoljno ne ceni. Mm -hmm. Taka to e, ručni rad sa ne ceni, a ja mislim u nas dovoljno. Mislim že to način, a ljudi bi pohopili kako se način venovati tako i to mm -hmm, praci. Mm -hmm. A ne može, ne može se ljen žiti od kvijetko, valjebo takto. Spočanske sjetjem prispjevaju grozvoju takve i to prace? Ano, vem je da mać takve te to sjeće. kde ľudia môžu vidieť, lebo dneska ešte doba je taká. Uh -huh. Všetko sa radí na internete, na, na, Facebooku, na Instagrame a myslím, že to veľmi bytno. Budeš pokračovať s týmto? Budem. V rozhovore a, s tvojim úsmevom, ale s mojim obdivom táto kytica je skončená. Ty to ešte tak farbíš, dávaš tam nejaký lesk? Áno, tieto detaily robíme s iz... Ima to farbami pre senčenja, uh -huh. a oni mu davaju tento prirodzeni izgled. Teda, aj na, to, na tom će zaleži, aj bi to vizeralo tak prirodzenje. Čo prirodzenje išje. Čo prirodzenje je, s tim Sára vždy pracuje z úsmevom. Hoci je, ako hovorí, niekedy aj unavená, kreatívna práca má svoje čaro. Preto je potrebné veľa snahy, proces je zdlhavý, treba si vymyslieť ideu, byť originálny a urobiť tak, aby sa zákazníkom páčilo. Je to svojrázne umenie a ona má radosť z každého nového kvetu, ktorý si nájde svoje miesto na slávnostnej torte. I keď v neobvyklom termíne Festival Slovenskej detskej divadelnej tvorby 3xD uskutoční sa v Starej Pazove na sobotu 10. decembra. Sviatok detského divadla bude doplnený s prievodným podhujatím hereckou dielňou. Stará Pazova bude po 28 krát hostiteľkou prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3 ktorá sa v tomto roku realizuje v trochu neobvyklom termíne 10. decembra. I keď budú súťažiť iba dve predstavenia, organizátori trvali na tom, aby sa kontinuita festivalu neprerušila patričné inštitúcie, ktoré vlastne sú organizátori tohto divadelného festivalu, a to Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Spolu so Slovenským kultúrno umeleckým spolkom Hrdinu Janka Čmelíka sa uzhodli, aby sa m, predovšetkým kvôli kontinuity predsa festival usporiadal, bez ohľadu na to, že máme iba dve súťažné predstavenia. Svoje prihlášky na detský divadelný festival zaslali tvorivce z Bingule a zo Starej Pazovy. Anketovali sme súbory z celej Vojvodiny viackrát, teda konkrétne to robili z Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Ako na jar, tak aj v jeseň sme dostali informácie, že proste určité si prostredia robia. Z 5-6 prostredí sme dostali kladnú odpoveď, že robia, ale že potrebuje ešte času. Práve preto to bolo aj posunuté do decembra, no keď sme už anketovali v novembri účastníkov, tých, ktorí sa vlastne potenciálnych účastníkov, tak sa stále vyjadrili, že ešte stále to nemajú dokončené. Ale ako som už povedala, z inštitúcií sa rozhodli, že predsa Jednu pauzu sme mali, pamätáme sa na ňu. E, sa to trošku vidíme negatívne, odzrkadlilo, že prerušila sa kontinuita. Razom sme mali menej predstavení. Aj vtedy sme to museli posúvať do jeseného termínu. Práve preto to nechceme urobiť aj tohto roku, aby zase nebola e, taká pauza. A dúfam, že všetci tí, ktorí sa vyjadrili, že robia divadelné predstavenia a že potrebujú ešte tých 2-3 mesiace, že s nimi sa už potom naozaj na jar v apríli voľa, kde v tom nejakom termíne Starej Pazové znovu stretneme na 29. ročníku. Festival trikrát die každoročne prinášal aj sprievodné podujatia, ktorých bolo cieľom pobaviť obecenstvo a účastníkov, ale aj edukovať a vtepiť divadelné čaro malým veľkým hercom, tak preto bude v tomto roku ďalšia divadelná dielňa. To, čo bude sprievodným podujatím tohto festivalu je aj divadelná dielňa ktorá sa uskutoční po ukončení festivalu, samotného festivalu trikrát v tých nejakých poobedajších hodinách v sobotu 10. decembra. Možno tie sprievodné podujatia nebudú také bohaté, na aké sme si zvykli, keď ide o divadelný festival trikrát, ale v každom prípade budeme sa snažiť, aby im aj tohto roku bolo pekne a príjemne v Starej Pazove, aby si so sebou odniesli domov tí, ktorí prídu z iných prostredí, pekné spomienky ale aj užitočné informácie z tej divadelnej dielne, kde lektorom bude hosť zo Slovenska Peter Hudák, režisér divadelného súboru, detského divadelného súboru Spúchova, To je súbor Ochotníček, ktorý roky v Slovenskej republike zaznamenáva výborné výsledky, keď ide o celoštátne súťaže. Na festival, ktorý nazývame Sviatkom detského divadla, všetci sú pozvaní. Od 10. sa začína detský divadelný festival, trikrát vstup je voľný, všetci ste vítaní. Vítaní ste v mene Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, v mene Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, ale aj Úradu pre Slovákov, Slovákov zahraničí, teda to sú hlavní financiéry tohto podujatia a ďalšieho organizátora Slovenského spolku Hrdina Janka Čmelíka. Vstup je zdarma a predstavenia sa budú hrať v sobotu 10. decembra v divadelnej sále Starej Pazove. Iba jeden deň po divadelnom Vavríne dvere Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka a Slovenského národného domu v Starej Pazove budú znovu do Korán otvorené. Totiž v nedeľu 11. decembra sa uskutoční Vianočný bazar. Čo ten Vianočný bazar prinesie, to mi povie Anna Oravcová, ktorá je teraz tu na štúdiu a je jedna z organizátorov tohto už tradičného podujatia. Anna, dobrý deň, vítajte u nás. My k vám zavítame na nedeľu. Kedy? Na nedeľu bude 11. 12. bude uskutočnený Vianočný bazar od 9. do 18. večer budú sa môcť pozrieť, objednať, obradovať tie najmenšie dieťatka rôznymi dáčekami, malými suvenírmi, alebo už hoci tak sladkosťami, alebo práve ručnými výrobkami, ktoré vyrobili naše členky aj členky z druhých združení. znamená, budeme mať 5 e, spolkov e, ostatných dedin, e, buď z Bánoviec, z Belegišu, z Osurduku a budeme mať 5 e, našich členiek a aj 5 členiek, ktoré sa pripoja k tomu bazáru. Hlavne to bude vianočný s takými ozdobami, lebo aj náš stôl od tejto chvíle, ako ste vy zavítali k nám, je bohačí o tieto ozdoby aj koláče. Práve takéto ozdoby a takéto e, sladké prekvapenia budú na bazáre. Áno, toto je iba kúsok z toho, čo bude. E, proste už ľudia vedie, že my to už tradične 5-6 krát to zorganizujeme. Ten vianočný bazár e, práve skrz toho, aby si mohli pozrieť, objednať e, také novoročné darčeky i pre seba, i pre deti, ktoré sa najviac tomu radujú. E, hlavne je to inšpirované zimou a týmito sviatkami, ktoré sú pred nami. A keď ide o tých, ktorí prichádzajú, už boli všetci alebo niekto možno je prvý raz? E, Prvýkrát e, dochádza iba jedna, akože predstaviteľka so svojimi výrobkami. Toto sú už tradičné ktoré dochádzajú, ženy, ktoré to už pripravajú, točíš z druhých združení žien, buď to, ako som už povedala, z Bánoviec, z Osurduku, z Novej Pazove, aj takže z Golubiniec, znak nezabudnem niekoho. Takže už to oni už aj chystajú sa, aby mali čo krajšie, čo zaujímavejšie výrobky, predstaviť, ukázať, ponúknuť aj potešiť navštevníkov. E, Nazdám sa, že ich bude v príličnom počte. E, prečo by odišli ďalej do druhých miest, keď u nás pekne na e, Slovenskom dome e, máme takú krásnu príležitosť, aby sme si mohli niečo pozrieť, objednať, vidieť, aj kúpiť. To bude, predpokladám, v tej veľkej miestnosti, alebo v klube čiže v obok do Obe do, do ulici, čo sa tie miestnosti, tých dvoch miestnostiach bude. Aj takže tešíme sa ozaj pekne na Tieto ozdoby sú tiež, to ano. sú vaše, alebo niekto zo žien, zo Je to toto, práve to aj táto čižmička robila Anna Brtková, toto ostatné je moje, to čo som ja robila. A ešte to je iba, iba kúsok, ako som už povedala toho. Samozrejme, medačiky budú vianočné, ozdobené. Máme viac už tých členie, ktoré sa tým bavia. Takže bude krásna ponuka za našich občanov. A aká je situácia z roka na rok? väčší, menší záujem, kreatívnejšie ženy alebo ženy, či možno aj muži prídu Ženy sú kreatívnejšie, čo viac za viac, práve nám umožňuje tie webové siete, môžeme všeličo vidieť, čo ako sa môže aj dá urobiť. Proste niečo jednoduché, zo veci je potrebné, aby sa niečo pekne zhotovilo. A myslím, že... Pazova je taka, ako bi som povedala, že njemaju taki veliki zaujem. E, rače se mi zda, že odim do ali možno nje a nije ja. Tak, škoda, že, že to troha lepše ne zažije, a že njemaju troha veći zaujem. Prave skrz toho sme prišli zahlasić drijev, aby sa oni znamena za iducu njeđelju a prišli, aby si zabezpečili tie krásne dačeky i pre seba, možno sladkosti nejaké, hoci je to driev, a uh, zabezpečiť si pre tie deči, ktoré sa najviac radujú, niečo od, tých, od tej ponuky, čo bude uh -huh. na tom bazáre. Prakticky vy tam budete celý deň. Áno. Na ceni ne budem pitat, ali každi kto priđe da pripravi sa vježe koliko si chce vičlenit na tije darčeki. Prave tako. E, Celi otvorene, e, budet tam nije na ohutnanje, na občerstvenje? Ano, budet na ohutnanje, budu lepnika, čiže langoše, takže kto si budet cijeći tam troha posedjeć, ohutnać ti langoše, popić kavu, alebo čaj, ali bo i kolaček do konca tam si objednad' za sladica. ako hlavný organizátor, kto sa tu podpisuje. Združenie Pazovských žien, všetky sme tu dokopy, aj všetky to spolu. Samozrejme jedna z nás myslela tu porozprávať, ale všetky spolu to zorganizujeme, ako aj vždy, keď máme také podujacie, alebo Vianočný, alebo Veľkonočný bazar, všetky my to spolu zorganizujeme. Združenie žien, ktoré pôsobí pri spolku Hrdinu Jana Čmelíka, kde teda aj sa samotné podujatie bude konať. Práve tak. Všimla som si, že sú tu také zaujímavé, pestré, teda ozdoby, aj také jednoduché, ako to jednoduché. ste povedali. Mož, možno si to urobiť, alebo možno práve ako darček niekomu kúpiť. Práve tak, ako už kto má záľubu do toho, že si to sám urobí, alebo to nebudú také E, ceny, to sú vôbec veľké ceny. Vždy to hľadíme, aby to bolo prispôsobené, že by si to mohli ľudia kúpiť a nie iba pozrieť. A práve nedávno niekto tu aj povedal medzi kolegyňami, že no, keď si to aj kúpim tento rok, tak to bude mať aj rok. Ale Ale sa niečo doda nové, aby to bolo krajšie, pestrejšie, zaujímavejšie na tej novoročnej, čiže vianočnej ozdobe. Sviatky sú pred nami. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť v relácii. Teda verím, že budú návštevníci v nedeľu 11. decembra od 9. po 18. v spolku. Zavítame tam aj bez kamerov. A vlastne pozerám sa na tieto všetky darčeky. Medzi týmito darčekmi aj táto čižmička. December je vlastne celý nejako viazaný s týmito oslavami. Často kúkame do kalendára, aby sme náhodou neprehliadli nejaký dátum. Táto čižmička, asociácia na Mikuláša a práve aj následovný príspevok hovorí o tom, ako sa najmladší pripravujú na Mikuláša. 5 Lenka Domonijová zo Starej Pazovi sa veľmi teší na december, lebo je to mesiac sviatkov. V dome sú početné ozdoby a medzi nimi je čižmičky pre Mikuláša, o ktorom nám porozprávala. Ja podedám raz. Čo on robí potom? Doniesie nám sladkosť aj hračky. A to všetkým deťom prináša? Áno ochotne aj zarecitovala básničku pre svetého Mikuláša. Na svetého Mikuláša do okna sa obuvesnáša, To pánky si každý čistí, kto bováky ráno zistí. Aha, to znamená, že čo, deti len tak nedonesú, nedostanú darčeky, musia voliať, čo urobiť? Čo musia Pány byť dobrý? byť do, dobrý. Dobrý musíte byť. A čo aj to, pánky, si musíte očistiť? No. A povedz mi, ten Mikuláš bol v i pred Lani? V Lani. Bol? Znamená, že si bola dobrá? Áno. A čo by si si želala, aby ti Mikuláš priniesol? E, šladkosti. Čo tak najradšej máš? Uh, Sladkosť aj hračku. Detko z bradov je obľúbený najmä medzi deťmi, ktoré sa v tento deň tešia na obdarovanie sladkosťami a rôznymi drobnosťami. Zvykom je očistiť si topánky, dať ich večer do obloka a ráno si v nich nájsť milé prekvapenie. Kým netrpezlivo čaká na 6. december, už sa aj pripravuje na Vianoce a deti samozrejme, že najľahšie odpočítajú dni do Vianoc cez sladkú hru, tak preto je tu adventný kalendár. Aký je tu kalendár? Čo tu je? Čokoládičke. A čo sa robí, čo sa robí s čokoládičkami? Papa. Už si zjedla? No. Koľko? dve. Aha, teda každý deň sa musí zjesť iba jedna. Áno. Aj tak všetko bude do Vianoc a potom, keď prídu Vianoce, čo sa ešte robí? Budete aj jedličku ozdobovať stromček? Áno. Lenka sľubila, že pomôže pri ozdobovaní vianočného stromčeka, lebo pod ním budú ďalšie darčeky a jeden aj sama pripravila pre autorku tohto príspevku. Milé prekvapenie v ústretí netrpezlivo očakávajúcim sviatkom radosti a darovania. Dnes je druhá adventná nedeľa. Na adventnom venčeku už svieti aj druhá svieca. A druhá adventná nedeľa v Staropazovskom kostole prináša ekumenický koncert, čo je už dlhoročná tradícia. Ale toto obdobie, v ktorom sa pripravujeme na oslavu najväčšieho kresťanského sviatku Vianoc, prináša také zvláštne ovzdušie, či už na pravidelných službách v kostole, ako aj na iných adventných programoch.

Predvianočný decembrový čas má svoje zvláštne čaro. Organizujú sa rôzne podujatia spojené s adventom, Mikulášom, Vianocami a pestrý program sa pripravuje aj v evanielickom cirkevnom zbore. Máme tradíciu organizovať v adventnom období všelijaké podujatia a tohto roku budeme mať ekumenicko-diakonický koncert, na ktorom nám vystúpia predstavitelia z troch církví, teda z našej slovenskej evanielickej církvy, bude to chór Tília, potom zo srbskej pravoslavnej církvy budeme mať jedného pojca a z rínsko-katolíckej církvy zo Zemunu, už našich tradičných hostia, chór Sv. Cecílie, bude to viac menej vianočný obsah a veríme, že budeme prežívať krásne aj také kultúrne aj duchovné chvíle, tak srdečne pozývam našich divákov, aby sa zúčastnili tohto koncertu a to aj z toho dôvodu, že je to diakonický alebo humanitárny, to znamená je vchod voľný, ale kto chce, môže nechať podporu finančnú pre naše siroty v Kenii. Máme tam adoptované dve deti na diálku, kde vlastne to, čo zozbierame na týchto koncertoch a potom aj desiatok z Vianočného bazáru a jednotlivci, čo dajú tiež svoje milodári, asi takých 500 eur musíme zozbierať, chceme teda posielame na ročné školenie pre dve deti, ktoré by ináč boli na ulici a nemohli by sa ani školiť, ani by nemali oblečenie a tak ďalej. To je tiež z jednu kresťanskú organizáciu. Takže verím, že naši spoluobčania budú vidieť v tomto naozaj peknú príležitosť vypočuť si pekné vianočné piesne, kamarátiť sa s inými ľuďmi, ale aj podporiť tento, veríme, dobrý úmysel. Advent, Vianoce, sviečky, krásna atmosféra a chystá sa aj Vianočný bazar na fare. Áno, 18. decembra je to posledná nedeľa adventná. Bude tu na, na novej fare od 2. do 19. teda inak poviem, od 14. do 19. alebo od 2. do 7. teda po obede v nedeľu tu Vianočný bazar na ktorom si budete môcť prísť vidieť, eventuálne kúpiť všelijaké ozdoby, literatúru, všelijaké možno iné veci, ktoré sa týkajú Vianoc, ale aj také by som povedal ľudové veci. Veríme, že prídu aj ženy, ktoré tvoria na tanieroch, maľujú alebo na, na iných rôznych veciach, potom tu budú aj tieto naše deti, ktoré sa stretávajú na fare, postihnuté, ktoré tvoria svoje ručné práce a bude aj vianočná reštaurácia, teda naši mládežníci a deti budú ponúkať také koláčiky všelijaké alebo nejaké šťavy kávička, čajík a iné veci, šušťovníky a podobne. Bude to možnosť aj stretnúť sa s ľuďmi. Teda veríme, že aj v tomto naši diváci budú vidieť jednu príležitosť, ako podporiť dobrú snahu, lebo výťažok ok 10% zo zárobku pôjde tiež na týchto našich adoptovaných žiačikov, ktorí žijú v Kenii, Keni, ako my to po slovensky hovoríme, v Afrike. Už sme tento bazár nemali niekoľko rokov a zdalo sa, že aj tohto roku asi nebudeme robiť, lebo sme nejak, ako by som povedal, vyšli z, z toho a tí aj dobrovoľníci, ktorí to organizovali, bolo ich ťažšie zorganizovať. Ale predsa, keď sme videli smutok v očiach tých detí a mládeže, aj týchto detí, ktoré sa stretajú na fare postihnutých, tak sme si vlastne uvedomili, no urobme to, ak sa podarí, podarí, ak nie, nie, aspoň budem, budú oni šťastní, že mohli niečo predávať, niečo ponúkať, tak vrele odporúčam našim spoluobčanom, aby využili túto možnosť, aby podporili túto peknú snahu a aby sme držali túto peknú tradíciu Vianočného bazára. A možno ešte v skratke, keby ste nám povedali termíny, čo sa týka roráty, biblické hodiny, besiedka. Mm -hmm. No začíname intenzívnejšie, keď už v práce nemáme toľko veľa v poliach, v záhradách a tak, tak chceme zromaždiť náš národ znova do kostola aj sem na faru, tak viacej máme aktivít, napríklad pridávajú sa biblické hodiny, ktoré sú každý čtvrtok o šiestej večer tu na nafare. Pol hodiny skôr je nácvik spevu z evangelického spevníka a ranné modlitby sa transformujú do tzv. rorátnych služieb božích, ktoré bývajú v útorok a v piatok o 8 hodine v kostole. A ešte vrele pozývame aj na služby božie, na ktorých sa vlastne už pomaly chystáme aj na Vianoce, rozmýšľame, o tom, aby sme si tak naše dušičke očistili od všetkého toho, čo nepatrí tomu svetu, ktoré nám prichádza, prináša Pán Ježiš najmä Jeho slávnym narodením. A veríme, že toto bude takou duchovnou prípravou aj na slávenie Vianočných sviatkov. A čo sa týka besiedky, tak ona je pre všetky deti od povedzme si 4 rokov do, do tých 12 do tej konfirmácie. Každú nedeľu sa príde do kostola o 10. a potom deti idú na faru, kde majú už vlastne aj chystajú program na Vianoce. Teda tie deti, ktoré budú riadne chodiť, dostanú aj príležitostné darčeky a budú vystupovať aj na štedrovečernom programe, tak prosíme, posielajte svoje deti na, na tieto besiedky. Mládež sa stretáva riadne každú sobotu večer o 7. hodine. ale končíme toto dnešné vysielanie v druhú adventnú nedeľu. A druhá sviečka sa zapaluje práve teda na druhú, takzvanú bronzovú adventnú nedeľu. Sviečka sa volá mier. Podľa starých zvykov by ju malo zapáliť najstaršie dieťa v rodine. My vám prajeme mier v rodine a pekné prežitie nasledovného týždňa. Všetko dobré ako je vždy do nasledovného stretnutia na budúcu nedeľu. Dovidenia.